Milí priatelia, dovoľte, aby som vás pozval. Dnes je otvorená expozícia Príbeh vody tu vedľa alebo súčasťou múzea Janka Kráľa, Mestského múzea. A je to o tom, že 50. výročie Liptovskej Mary sme zasvetili tomuto roku 2025 v Liptovskom Mikuláši. Nazvali sme ho Rok Liptovskej Mary, pretože toto vodné dielo nás už 50 rokov ochraňuje pred povodňami predovšetkým. Potom nám dáva energiu elektrickú, ekologickú. V neposlednom rade dáva možnosti na rozvoj turizmu a preto je Liptov obohatený o ďalšiu aktivitu. Ale musím vás upozorniť, že táto expozícia je ozaj vynikajúca, je interaktívna, nájdete tam všetko, dokonca je to aj minikino. A keď sa chcete viac dozvedieť o vode a o našej vode, o Liptovskej Mare aj o váhu, tak odporúčam vrelo navštíviť túto expozíciu.